poďakovať? No, lebo jej ruka v žbáni ostala. A má sa chúďa trápiť do konca života s takou rukou. To ju radšej hneď pochováme. No pozrite sa na ňu. Aká je ona krásna dievčina. Krásna. Kto ju bude chcieť za ženu s žbánom na ruke? Keď sa nebude vedieť obliecť. Vlásky upraviť. Čilička zabaľovať. A čo keby sme jej tú ruku ocekli? Pre pána Jána, že ruku oceknúť? Tak radšej nech jej v žbáne ostane. Tak ten žbán jednoducho rozbíme a bude. A prečo ste ho ešte nerozbili? Bože chráň, taká nádhera, že rozbiť. Na čo ti je ten starý žbán, keď doma máme plnú policu? Za celé roky som nerozbila ani len jeden hrnček. A teraz mám rozbiť žbán? V žiadnom prípade. Nič sa nebude rozbíjať. A čo sa vlastne stalo, keď jej ruka v žbáne ostala? Tak ja vám to teda rozpoviem. Piekli sme doma koláče. Keď bolo cesto zarobené, poslala som ju do komory za hrst maku zobrať. Rukou mak nabrala a odtedy je tam chuďatku ruka. S tebou bude, dieťa moje. Koláče sú nedokončené a ešte aj o dceru. Žbánom prídeme. Ako to plačú dosť? Veď my tu pohreb strojíme. Jednoducho. A čo keby tak mák z ruky pustila? Ruku by potom von vytiahla a na koláče ho radšej lyžicou nabrala. Dieťa moje, neviem. A veď skús. Zachránili ste nám dceru. A prečo to je žbán? Za to, že ste nám takto pomohli, si zaslúžite odmenu. A ja už viem aj ako. Venujem vám tento môj najkrajší žbán. Aby ste si vždy spomenuli, ako ste nám dceru zachránili. Ďakujeme, teta. Zdraví si tu nažívajte. A na to hlavne nezabúdajte.